Čaute ľudia, tu je Blabolag a vítam z nového videa po trošku dlhšej dobe. Ale ako vidíte, hráme in-game a sme naredali Greenlight. Ale nepýtajte sa, prečo som nedal ten začiatok, lebo mne to tak sekalo, to sa nedalo. Nebolo to možné. Ale už sme na konci a ešte niečo, hráme hardcore, takže keď vyhrajeme, tak to bude najlepšia vec. Prvá hra, poďme si zatiaľ zatancovať. Toto je najlepší emote, keď nesúhlasíte, tak to je divné. A to je proste taká hudbička, dáme Dalgonu. Kto by chcel hrať Pentatlon, kamo? Najviac ťažká vec. OK, ideme na ďalšiu hru. OK, ja to teraz všetkým pokazím, úplne ak to ide najviac. Ja budem prvý v tejto tu. Jaký dobrý. OK, teraz to každému pokazím, čo sem bude chcieť ísť. Lebo nikto si nezaslúži takú peknú fotku ako ja. OK, kto sem chce ísť? Počkaj, koľko nás vlastne? A my sme 10. Ups. Tak trošku málo nás je. Ale aspoň lepšie, lebo vyhrajem. Ja si verím, vyhrajem, lebo točím video, takže vyhrajem. To je úplne easy. Zatiaľ ideme tancovať. To strašne neznášam toto čakanie. OK, už sme tu konečne, už to 5 minútové čakanie prestalo a máme dážnik. No, je to celkom ľahké, ale ja nemám zapalovať. Neviem, či sa mi oplatí za bilión kúpiť, alebo si mám upgradenúť proste strenčku na 6, aby som mohol hádzať nožiky a také. A neviem. Poradte mi v komentári. Oj. OK, nechceme zomrieť, je to hardcore. Máme 2 šance. Takže keď to pokazíme, tak to je cooked. OK, dýchaj. Asi na konci. Yes, easy. Najviac easy vec. Vôbec som ani raz nepraskol. Koľko nás je? Stále 10, nikto nezomrel. Ideme zatiaľ trénovať toto. Ja som v tom úplne najlepší na svete. No, uvidíte. Pozeraj na to. Kvečko. Tak, dobre, nevadí. Každý je v niečom iným dobrý, kamo. OK. To som chcel ísť ja. A prečo nemôžem ísť dvakrát na to ísť? Počkaj, pušneme garda. Kamo vážne utiekol, akurát keď som ho pušol. OK, zase ideme počkať a ideme na lights out, kamo. Ja sa bojím, že zomrem, ale ja si verím, že nezomrem. Takže to bude v pohode. A ináč neurobte takú istú chybu, jak ja, lebo vždy, keď som dokončil Dalgonu, tak som hneď zjedol tú kukisku a potom som zistil, že ona ti dá kokso polovicu hapok naspäť. To teraz vám dávam radu, OK? Dobre, už iba 2 sekundy a ideme na lights out. Ja si berem vidličku vždy, ale neviem prečo, ale podľa mňa to je lepšie ako proste fľaša. Sice fľaša, keď dáte prvý hit, tak to je strašne ako silné, ale ja si berem vidličku, lebo to je vždy silné, choď preč. Nikto nezomrel na Dalgone, ale teraz zomrú všetci na lights out. Sice ja neviem, podľa nálady vždy fajtím, buď od začiatku, alebo až od 40 sekúnd, hej. Ale tak neviem, počkáme si chvíľku a potom pôjdeme fajtiť, choďte preč. No, konečne, daj mi to všetko, čo máš. Dobre, ja sa schovám na posteľ a potom, keď bude vhodná doba, tak skočím na nich a dostanú pekne. Uvidia si, že nemajú si zahrať a potom keď uvidím proste, že som najlepší z nich, aj keď nejsom, ale počkaj, koľko mám vinov? No ja mám 19. Dobre, je tu noc konečne, ideme sa fajtiť, musíme si dávať pozor. Ja vám nechcem dávať ani rady, lebo ja nejsom moc dobrý, ale ako nejsom najhorší, som proste priemer, chápeš? Kamo, bro, už má polovicu hapok, to čo sa tu deje? A podľa mňa hento, že hádžeš ten nožík je úplne OP. Viete, aké komba sa dajú robiť? No on mi dal 2-krát, to som spadol na zem, hodil nožik a ešte jak som bol na zemi mi dal pesťami. To by mali no akože ne, ale tak je to moc ope. Dobre, keď bude minúta, tak ja tam skáčem na nich jak Spider-Man a dostanú. Prosím, nech aspoň niekto zomre, aspoň 2, 3. Lebo čím menej nás bude, teraz povie hide and seek, kamo. Uj, keď budem seeker a budú chcieť, čo tu chceš? Ja niečo hovorím. On chce skočiť. No kamo, hej, to malo byť tá v moment. Si mi to pokazal, počkaj, ja ho zabijem. Ne, ja chcem už skočiť. Dobre, ale ja sa bojím, že tento je mŕtvy. Kurňa. Ne, ja som minul Black Flash. Kámo. OK, vy dostanete. Nikto nedostal. Iba ja dostanem, počkajte. Ideme, Loki, tohto zabijeme, ten budeme. Ups, choď. Ne. Dobre, fuj, skoro som zobral. Prečo idú všetci po mne to preto, lebo som kačka? OK, dáme si kukisku. Vidíte, koľko mi to dalo? Nejedzte to, keď to dokončíte. Ako ja som to robil. Ale potom som to raz skúsil zjesť. Gardi sú tu, na nich nebudem útočiť, lebo nechcem zomrieť. Ale ostatní na nich stále útočia. Tento má henten.
tú flash abilitku, neviem, ak sa volá, Quicksilver, áno. A ináč za chvíľu mám roll pity. A teraz je roll pity 225, ale keď bude roll pity 199, tak neviem, urobím video, hej? Ja som skoro hitol garda, ešte som sa otočil, ešte že mám také reflexy. No. Tento je mŕtvy. Ja chcem aspoň jeden hit dať. Yes. Tak dobre, dostal. Útočiť. Ne. Kedy mám, koľko trvá, dobre, už nebudem radšej útočiť, lebo ma zostrelajú. Dobre, teraz, keď budú votovať za hide and seek, tak sme proste cooked. OK, je hide and seek, kámo, my sme cooked. Koľko nás je? Nikto zas nezomrel, kámo, cez lights out. To väčšinou všetci zomrú. A títo sú asi dobrí všetci, on má 65 vinov. Neflexí. Chcem byť, keď budem seeker, tak som cooked. A keď budem hider, tak ja som menej cooked, ale ja neviem. Neviem. Tak, dobre, čo mi vyberú? Ja sme seeker, ideme hore, lebo tam určite budú. Ináč mám takú taktiku. Neviem, či ste o nej vedeli, ale... No asi ste o nej nevedeli, ale poviem vám to aj tak. Balón, poď sem! Dobre, kaš na to. No proste, že keď útočia po ňom a proste ten hider je na zemi a vy ho pušnete a oni ho dorazia proste, tak už máte aj vy kill. Tu niekto bol. Ty si mŕtvy. Aha, tak nič. Tu niekto je. Počkaj. Kámo, som sa tak... OK, on je kúp. To si robíš sám zo mňa. Ja si dám push a keď bude na zemi, tak ho pušnem a bude mať kill. Ne, ja ho musím chytiť. Kde je? Kámo, neznášam. To je strašné. To je OP. Keď môžeš tak utiecť. Ale tak, keď som hider, tak to není OP. Keď som hider, tak to trvá 2 sekundy a potom ma zabijú. Tak to funguje. Ešte nikto nezomrel, kámo. My sme cooked ako seekery. My sme úplne cooked. Najviac cooked na svete. Kámo! Jak sa môže uhnúť tejto mojej strele? Kámo, kto? Počkaj, hider má nožík. My sme cooked, hider má nož. Počkaj, oni sa boja toho hidera, alebo čo sa teraz deje? A ja idem za nimi. Lebo pripravím si push. Prosím, nech to bude fungovať. A ja som to už otestoval, to funguje. Ale musia ho nájsť, alebo chytiť, alebo niečo. No, kde ste, kámo, kto je, kde? Kde ste, kto? Čo sa deje? Však tu je, vy ste slepí. Ja si zastále míňam Black Flash, kámo. A tento tu s Quicksilverom toho nechytíme, na čo ho naháňame. Však to je úplne úplne. Kde je? Pušnem! Ne, ja som pušol seekera. Dobre, toto nerobte, nebuďte taký nešikovní jak ja. Kámo, ja som cooked, minúta do konca. To je strašné. To ja nemám kill. Dobre, viete čo je taktika? Odpojiť sa o nich a idete preč. A tu nikto nebude, kámo, ja som cooked, ja som mŕtvý som. Tu sú dvere, tu už som otvoril určite ja, kámo, pomoc, ja nechcem zomrieť. Hen, tu je. Dám si push a teraz ja to dám. Ja to dám, hovorím. Kámo, vy ste takí zlí. Kámo, on úplne. Kámo, ja mám nervy na ňo. Sa stal uhýba. Nejsi tough. Dobre, kámo, je tough. Lebo on to vie. Ja to za týmto nejdem, on je moc dobrý, idem hore. A mám posledných 30 sekúnd. Ja som tak cooked, kámo. Ja som najviac cooked na svete. Tu niekto je, to je hider. OK, kámo, vy ste teraz cooked. Keby som našiel, kámo, tie schody lesnivé. Tu niekto je. Oni ho zabili, ne. Kámo, on je môj. Kámo, hej. Však som klikal, to úplná blbosť. Keby ma niekto revival. Počujete? Haló. Tak ne. OK, počkajte ľudia, on revive ma, prosím, buď good boy. On žije? A to je strašné, proti guardovi sa nedá ísť. To proste, počkaj, keď sme tak skoro zomreli, tak to je škoda. Takže si kúpime, ja neviem, či sa mám kúpiť, ja som si chcel, už je roll pity znova 149. Dobre, ja si to kúpim, som si chcel upgradenúť, ale ja to na video urobím. Kámo, imagine, keby nám padla mythic. Dobre, ide na to, 3, 2, 1, je to tu, pozraj, mythic, ja to cítim, to je easy. Kámo, nerob si zo, nerob,
Kamo, to je strašné. Kašle na to je strašné. Nebudem spektatovať, lebo to je nuda. Ale ľudia, poďme získať content creatora, proste ten title. Takže neviem, píšte všetkým, označujte in-game. No tak to asi nie je možné, ale no, neviem. Ale poďme to proste dať. Budeme flexiť v in-game. A ďalšie video ja vyhrám na 100%. Ale tu sme boli moc málo, nás bolo. Keby nás bolo viacej, tak určite zabijem. A kamo tam boli takí tryhardery, úplne hider, ktorý podľa mňa to vymyslel. Nikto nebol lepší ako on, podľa mňa. Takže, ak sa vám to video páčilo, dajte like a odber. To by som bol veľmi rád a vďačný. OK. Čaute.